Detský klub je polyfunkčné rehabilitačné centrum, ktoré vzniklo ako reakcia na zlú situáciu v oblasti starostlivosti o deti a mládež s ťažkým zdravotným postihnutím. Jeho iniciátormi a realizátormi boli rodičia telesne postihnutých detí. Ja ako matka dvoch detí, zdravého i postihnutého, som veľmi ťažko vnímala realitu, že pre moje zdravé dieťa spoločnosť ponúkala veľmi veľa príležitostí a mohlo rozvíjať svoju osobnosť a postihnuté dieťa malo podstatne menej príležitostí a v podstate spoločnosť mu ponúkala len ústav. Začali sme skúmať ten problém a hľadali sme odpoveď v skúsenostiach zo zahraničia. Keď začiatkom 98. roku bol u nás vyhlásený program Decentralizácia sociálnych služieb v Slovenskej republike, ktorý mala podporiť Európska únia, program FARE, my sme v detskom klube vedeli, aký projekt podáme, a bol to projekt Agentúra osobnej asistencie. V spolupráci s Ministerstvom práce a sociálnych vecí sme začali snívať jeden spoločný sen a vedeli sme, že ministerstvo pracuje aj na príprave legislatívy a osobná asistencia má šancu dostať sa u nás do života. Po dvojkolovom výberovom konaní mali sme to šťastie, projekt Agentúra osobnej asistencie uspel a v októbri roku 1999 sme začali s jeho realizáciou. Podstatou bolo osloviť zdravú verejnosť, aby sa podieľala na tomto projekte. My sme sa rozhodli pre našu pilotnú skupinu, pre našich 20 členov s ťažkým zdravotným postihnutím vyhľadávať osobných asistentov, najmä z radov vysokoškolákov. Preto sme zriadili na 3 košických univerzitách kontaktné miesta, kde sme oslovili vysokoškolákov, ktorí pre nás robili malý nábor. Pravidelne sme organizovali stretnutia so záujemcami o poskytovanie osobnej asistencie a vo veľmi krátkom čase, v priebehu 1 mesiaca, sa projekt naplno rozbehol a osobná asistencia bola sprostredkovaná. Veľmi som sa obávala situácie, keď moja dcéra bude staršia, prestane chodiť do školy, bude odkázaná vlastne, ani nie tak odkázaná, ale bude musieť vlastne začať existovať nejako si sama. V situácii, v ktorej sme boli, keď Natálka skončila strednú školu, prišlo to obdobie po skončení školy, že bol vytvorený ten nový zákon a bola možnosť sa zapojiť do projektu osobnej asistencie. Ako Natálka vravela, osobná asistencia určite nám dala strašne veľa a ako to bolo predtým, o tom veľmi aj ťažko hovoriť, lebo všetky úkony, všetky želania Natálkyne, všetko bolo vlastne na bremene celej rodiny. Natálka sa nemohla angažovať sama, nemohla rozhodovať o svojom voľnom čase a práve osobnou asistenciou sa nám vytvoril priestor a možnosť, že Natália sa začala sama realizovať aj v domácnosti, aj vo svojom voľnom čase. Mohla si svoj voľný čas a život organizovať sama. Tohto roku som prežil nezabudnutelnú dovolenku v Chorvátsku na Makarskej riviere. Táto dovolenka bola pre mňa nezabudnutelná tým, že som ju prežil s osobným asistentom. Thank you for hearing me. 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 Thank you for love. Bolo to niečo úžasné pre mňa, niečo nezabudnutelné, niečo nové, čo som prvýkrát prežil. Thank you for loving me. Thank you for loving me.
taký asistent, ako je môj asistent Peter, sa málo kde nájde. Jednak to bola aj určitá šanca. Šanca niečo ukázať, že asistencia má svoj význam a ukázať aj to, aby to pochopili aj ostatní telesne postihnutí, aby si uvedomili, že je možné si nájsť človeka, ktorý sa z ťaby dostane do tej rodiny a dokáže tomu telesne postihnutému pomôcť natoľko, že do určitej dosť veľkej miery dokáže nahrádzať rodičov alebo príbuzných a tým vlastne ich odbremeňovať, pretože myslím si, že takéto rodiny to majú veľmi ťažké. A zároveň dať trochu súkromia tomu telesne postihnutému. To znamená, že dať mu takú šancu na život. Osobný asistent mi pomáha keď som v bazéne, ako v fyzickom bazéne, tak mi pomáha pri vyzliekaní, obliekaní, pri prenose k bazénu a z bazénu vonku a proste potrebujem tú výpomoc. No Marian je na tom fyzicky síce dobre, len má tú nevýhodu, že jeho chrbtica je vlastne z obidvoch strán platinovými tyčami vystúžená, zošrubovaná. Tieto jednak mu znemožňujú ten pohyb pri samotnom obliekaní, vyzliekaní, sprchovaní, ale taktiež mu robia problémy vo vode, kde vlastne sa stáva ťažší a tie jeho pohyby sú obmedzenejšie. Štúdium si bez osobných asistentov neviem predstaviť, pretože moji rodičia sú odkazaní na prácu a jednoducho iné východisko nebolo len osloviť agentúru osobnej asistencie a vlastne požiadať o asistenciu a využívať ju na tento účel. Vlastne najťažšia fáza je to prechod cez schody, ktorý je tu strašne veľa. Je ich okolo 40. Osobnú asistenciu doporučujeme vlastne občanom, ktorí chcú viesť aktívny, nezávislý život, chcú sa integrovať do spoločnosti, vedia samostatne rozhodovať o tom, čo chcú, vedia si vlastne svoje aktivity začleniť, sú aktívni, chcú sa podieľať jednak na študijnej činnosti, zamestnaní, pracovnej činnosti, majú rôzne záujmy, chcú takisto ako iní občania zúčastňovať sa na rôznych kultúrnych podujatiach, športových a ináč tráviť svoj voľný čas. Nachádzame sa v triede pre zrakovo postihnuté deti na základnej škole v Košiciach. Pred asi 2 rokmi nás oslovili rodičia zrakovo postihnutých detí, ktoré majú kombinovaný postih s telesným. Nenašli žiadne zariadenie, v ktorom by mohli sa ich deti vzdelávať a preto sme sa rozhodli skúsiť to my tu na. Podarilo sa nám to práve preto, že v tomto období sa spúšťal projekt osobnej asistencie a práve títo osobní asistenti, ktorí prichádzali s deťmi do školy, umožnili to, že deti mohli sa začať vyučovať v triede, kde sú inak deti len s tým zrakovým postihom. Veľmi by nám pomohlo, keby osobní asistenti mohli fungovať v školách aj naďalej, pretože tým, že pomáhajú odstraňovať bariéru, ten telesný postih žiakom, ktorí sú v triede, im umožňujú plnohodnotne sa vzdelávať medzi ostatnými deťmi na základných školách. Myslím si, že žijeme v takej dobe a verím aj, že žijeme už v takej spoločnosti, že rešpektovanie ľudských práv je jedným z hlavných atribútov. Myslím si, že to platí aj pre skupinu občanov s ťažkým zdravotným postihnutím. Osobná asistencia je nástrojom tohto rešpektovania ľudských práv občanov.